môžeme pokračovať do ďalších efektov. Ďalší efekt, čo si povieme, môže byť Convert a Shape. Convert a Shape je taká zvláštna vec. V podstate využiteľnosť je v mojom veľa veciach trošku mizivá, ale tak je to, keď sa ju naučíte ovládať, tak vám ušetrí dosť času, ale všetko to v porade, poďme si to povedať rozumným spôsobom, nech vidíme, jak to tu pracuje. Najlepším príkladom toho, jak pracuje tento efekt Convert to Shape je tak, že ukázať si to na príklade textu, ktorý máme si trošku veľký, ale my si zmenšíme, dáme si napíšeme text super komu teraz na ktorom sa zmenšíme 92. Máme text a máme ho selektnutý a efektom si ho chceme dať do nejakého tváru. Máme tu rectangle, rounded rectangle and ellipse. To sú v podstate tieto tri možnosti, ktoré máme tu. Otázka je, prečo to vôbec je dávať do efektov, sa za chvíľu dozvieme. Najprv dáme si tam ten rectangle. Máme tu nastavenia. Ale až neskôr. Tu preview. Keď vidíte, že si dáme preview, tak ako keby text zmizol. OK. Text tam síce je, vidíte, ten preblikne. Takže ho skúsime keby dostať na povrch. A to spravíme tak, že sa vrátime teda o krok späť. Teda undneme si to, čiže Ctrl Z a ideme do položky Appearance, teda tu. Stlačte teraz tento boxík a dajte Add New Fill a vám tu vznikne teda ako keby nová vec. Potom poďte do efektov, teda samozrejme máte označený tento fill, do efektov, Convert Shape, dáme Rounded Rectangle, nastavenia, ktoré potrebujete, máte, dáte si preview a už tu vidíte, že máme tento zaoblený obdĺžnik udaný, dáme OK, ale text je ako keby za. Text môžete dodať teda úplne hore, tým pádom text je hore, ale zmeňme si teda v tom fili nejakú farbu, aby sme to videli. A vidíme, že text je teraz vlastne ako keby nad. Predtým, tým pádom, že bol pod tým filom, tak sme to mali zakryté tým obdĺžnikom, ani sme nevideli. A máme tu teda takýto efekt toho, že ako keby okolo celého textu nám teraz vzniká tento obdĺžnik, čiže taký príjemný efektík, neviem, že v prípade potrebujete písať rýchly text a mať ho aspoň nejak tak zalomený v nejakom obdĺžniku alebo v nejakom podobnom obrazci, tak to budete využívať, ale ja to robím všetko ručne. Ak potrebujete teda zmeniť napríklad farbu textu, tak stačí len dvakrát kliknúť na ten text a zase tu máme ten fill. Dáme si modrú. Tam, máme to tu. Text je zmenený. Takže môžete si s tým podstate takýmto spôsobom hrať, to také ale niektorých ohľadov sa tomu užitočná. A ďalej dá sa teda ešte aplikovať na ten
tento text, alebo kvázi na tento fill sa dá ešte aplikovať ďalší efekt, čiže mnoho efektov si spolupracuje, tak ja neviem, môžeme si napríklad transformu do nejakého, som zrovna nechcel. Takže dá sa to v podstate transformovať takýmito efektikmi, ale to sú tak na okraju, ďalšia vec, čo je, tak ak potrebujete pridávať nejaký efekt, ešte znovu ďalší, tak kľudne môžeme spraviť bez väčších problémov. Znovu sa vrátime sem a máte označený ten fill, ale vy ho chcete zduplikovať. Duplicate item. Teraz ho zmeníme na nejakú inú farbu. Ten to ešte nevidíme, ale môžeme ho zmeniť. Takže tu dajme tomu. A tento fill potom takisto v efektoch môžeme zmeniť na convert napríklad na elipsu. Vidíme, že tu máme, že sa nám to zmenilo na okolo toho jedného efektu sa nám pridal ďalší, lebo tu máme za sebou, že tu zase znovu nastavujeme veľkosť tej elipsy a tak, radiusy a podobne. Tomto zase si dáme OK a máme teraz taký text. Dvoma efektmi naraz, že viete, ak sa zahľajú za text efekty a ak sa s tými narába. Málo kedy používaná verzia, ale dá sa to takto robiť. Efekt, ktorý je celkom potrebný dosť častokrát, je efekt, ktorý sa volá, ktorý používame ako na orezové značky, tak dajme tomu vyskúšame si teda na týchto štvorcoch, čierny outline, si to skopírujeme, držíme Alt a Shift, rovnomerne sa to prekopíruje, označíme si to znovu, klikneme Alt a Shift, to sa kopíruje vždycky klasický postup. No a máme tu teda nejak zoradené štvorce, tu sú ešte typy zoradenia pod seba, automaticky teda transformácia automaticky jak ich chce zoradiť, tak si môžeme zoradiť podľa svojho. A teraz len jednoducho efektom sa nahodia orezové značky. Je to celkom príjemná vec, ale dá sa to urobiť v každom prípade aj iným spôsobmi, ale to je tak oznám, že tento efekt vlastne vytvára, keď potrebujete z jedného papiera niekedy narezať, takže nemáte outline alebo podobnú vec, chýba vám tam je proste prázdne, takže ak to nejaký dizajn a potrebujete ho potom ale naraziť, tak vám to potom vytvorí teda také orezové značky. Vytvoril som si teda ďalší objekt a ďalší efekt, ktorý nás čaká popísať, je, do ktorý sme už aj trošku možno zabrdli, bol Distort and Transform. A je to vlastne nám také efekty, dá sa povedať, na ktorými sme už možno že pracovali, podobajú sa vlastne Width Tool, Wrap Tool, Fill Tool a Pucker Tool a je to obdobné, len zároveň to generuje ako keby komplet celý obrázek a tým pádom odpadá teda to pracné ručné deformovanie, takže môžeme si to ukázať aj na efekt pár týchto transformov. A toto napríklad Free Resort, to sú ručne ohýbate tieto rohy, čo je taká vidíte sami jednoduchá vec. Ďalej tu máme Pack and Blout.
My si dáme preview, vidíte, že to je obdobné. Naťahuje teda cez tie rohy, alebo rohy zasekáva do toho centra. Potom tu máme ďalší preview, vidíte, že to zo všetkých strán keby rozvlní. Kde si ešte dáte tie rohy zjemniť, smutnúť. Tak. Ďalší efekt, čo môžeme si pozrieť, bude twist, angle, dáme si 15, vidíte, pomaly to 25, 30, 100. Vidíte, ako to vlastne ako keby rotuje. Je to tak, keď potrebujete, keď idete za určitým tvarom a už dopredu viete, že ako potrebujete urobiť, nie je teda zložitý, tak celkom to hodí, ale je to len taká ľahká záležitosť. Tak, vieš, spomínaný a môžeme ísť na ďalší. Napríklad Pathfinder tu máme v tejto, aj ten sme už spomínali, všetky tie funkcie podľudného strechov, ale sa ich ani nevyberajte v podstate, lebo máte ich dávno tu na. Efekt, ktorý máme pod položkou path, offset path, si pozrieme ako ďalší. Vysvetlíme sa na príklade textu, čo je veľmi dobrá vec v prípade, že potrebujeme viac outlineov okolo textu, napríklad v reklame, k tomu napíšeme nejaký text. Označíme si ho, hodíme si ho do kriviek, trošku to, máme ho v krivkách, môžeme ho teda pomocou Pathfindera alebo aj kurzorom ungroupnúť, teraz teda máme každé písmeno samostatné, ale potom tak na okraj. Teraz Pathfinder môžeme zase dať dokopy, máme ho teda v copy expand, to ako jeden objekt, označíme si ho a efektom, ktorý som ho spomínal, offset path, nastavíme si teda hrúbku okolitého textu, dá sa povedať, nastavíme to určitý, môžeme dať preview, vidíme, ako to je. Môžeme si to zmeniť na nejakú inú farbu, bude lepšie prehľadnosti. Dáme tomu na žltú. Nastavíme si nejaký parameter, preview. OK. Teraz, takže v podstate efekt je taký, že urobí to ako keby okolo textu outline širší, tým pádom nemusíte zvyšovať outline samotne na písme a tak dosiahnete ako keby hrubší obrys písma, alebo dá sa povedať, že tento spôsob vytvárania outline okolo písma alebo nejakého backgroundu za písmom sa dá vytvoriť aj ďalším spôsobom. Dá sa takým spôsobom, že sa dá aj samotný text znovu vyťahnuť a uchovať. Napíšeme si teda napríklad text. Najlepšie zase si ho hodíme do kriviek. Ale cez object vyťahneme path. Zase offset path. Nastavíme. V tomto prípade nám urobí samostatný objekt, nespojí nám to, nezgrupne sa nám to teda s tým textom, ale ten background nám ostane ako samostatný objekt a môžeme ho oddeliť od písma, že v poriadku. Tým pádom text môžeme zafarbiť
dajme tomu, musíme to ešte samozrejme ale drpnúť. Text teraz môžeme dať do nejakej farby. Tým pádom, ako vidíte, vlastne som to označil. Môžete si ho vložiť dovnútra do tohto backgroundu. A to je tak na okraj, ale dá sa ešte samozrejme pokračovať a tento background multiplikovať znovu a znovu do nekonečna, takže môžete si mať vlastne rozvrhnutie po vrstvách, každé písmo môžete ešte znovu rozobrať teda cez objekt a PF môžete znovu do nekonečna teda tento objekt, ktorý je samozrejme vyselektovaný, môžete znovu používať, znovu ho replikovať do nekonečna, čo zvyšuje, môžete mať tzv. Niekoľko keby outlineov podľa vlastného nastavenia uváženia autorov písma alebo aj jednoduchých objektov sa dá uplatniť. Bez väčších problémov to môžete zadefinovať aj do štvorca alebo do každého iného objektu, ktorý si vytvoríte.